Je to už v poradí 11. ročník našej akcie, ktorá je súčasťou festivalu Forfest a je to súťaž v kotlíkovom varení rôznych špecialít, každý rok niečo iné. Tento rok je to plnená kapusta. Máme tu 6 družstiev zo 4 krajín, z Maďarska, zo Slovenska, z Čiech a z Poľska, čiže sú to krajiny V4. Táto súčasť Forfestu si získala veľkú obľubu a momentálne dokonca niektorí uprednostňujú pred hlavnými súťažami, ktoré budú nasledujúci deň. Ide o to uvariť zaujímavé jedlo, ktoré by išlo podľa nejakých národných špecifík. Plnená kapusta je národné jedlo v Maďarsku, v Čechách a Poľsku, trošku menej na Slovensku, tu sa uprednostňuje iná kapustnica, ale napriek tomu to bude iste veľmi zaujímavé. Čakáme na výsledky, aké budú a je tu naozaj veľmi dobrá atmosféra. Tá spolupráca škôl krajín V4 sa tu prejavuje naozaj naplno. Diószról érkeztünk, az iskolával már a Jogelőd intézmény is hosszú évekre visszanyúló kapcsolatot épített ki, így már nem első alkalommal veszünk részt a Forfest Fesztiválon. Jelen alkalommal ezen a főzőversenyen szabolcsi, illetve kolozsvári töltött káposztával készültünk. Ennek megfelelően bízunk abban, hogy sikerül helyezést elérni, és abban is, hogy a holnapi nap folyamán a pincérversenyen is eredményesen tud szerepelni Ózdi csapatunk. Je mi potešením, že sa môžem opätovne zúčastniť tohoto podujatia v Rimavskej Sobote, ktoré má svoju patričnú úroveň a s potešením konštatujeme, že každým rokom tá úroveň je vzostupná. To znamená, že každým rokom tí súťažiaci predvádzajú výkony, ktoré už sú porovnateľné v niektorých prípadoch aj s profesionálmi. Myslím si, že je to vďaka organizátorom celého tohoto podujatia, ktorí dokážu vybrať, vyselektovať proste súťažiaci, ktorí sú prínosom pre túto súťaž. Či už sú to z domácej pôdy, alebo z V4. Je to vďaka aktivite a činnosti pána doktora Vakačku, ktorý proste každým rokom zastrešuje toto podujatie. Musím skonštatovať za hodnotiacu komisiu a hlavne za seba, že každým rokom úroveň tejto súťaže, chvála Bohu, narastá. Aj keď sú vyberané niekedy také dosť komplikované a povedal by som až zákerné disciplíny pre týchto mladých kuchárov, ale zároveň musím s potešením konštatovať, že sa zúčastňujú úplne s vervou a s patričnou profesionalitou. Vďaka a ešte raz vďaka za podujatia takéhoto druhu a tešíme sa, že možno sa stretneme aj v budúcnosti. Práve prebieha 16. ročník podujatia Forfest. Súťaží odborných zručností žiakov krajín V4. Máme tu súťažiacich zo všetkých 4 krajín. Najviac je zo Slovenska, ale samozrejme aj z Maďarska, z Čiech a z Poľska. Cieľom akcie je konfrontácia zručností, výmena skúseností a nadväzovanie priateľstiev žiakov týchto krajín. Hlavne ide o tie zručnosti, aby sa porovnali, aby si zasúťažili, kde nie je vždy tak dôležité to zvíťazí, ale teda, aby sa niečo tí žiaci naučili, aby boli obohatení. Podujatie má dobrú atmosféru, má veľa divákov, najmä súťaž barmanov je zatiaľ veľmi atraktívna, takže podujatie je zatiaľ úspešné. Uvidíme, ako ho vyhodnotí verejnosť, ale z môjho pohľadu je úspešné. Everybody knows you got your own sound. So good, so fresh, just the way you like it. Just the way you like it. So good, so fresh.
Dostal jsem se sem vlastně skrz pozvání pana ředitele, protože Letitě jezdí i na soutěž do Česka, do Poděbrad, kde Letitě já už hodnotím. Po 3 letech jsme se domluvili i na spolupráci, že přijedu, jak budu mít čas hodnotit sem. Musím říct, že jsem tady velmi spokojen a že se mi tady hodně líbí. Musím říct, že opravdu, jak se říká, jiný kraj, jiný mrav. Jsou tady trošičku jináčí hodnocení, než u nás v Čechách, ale hrozně šikovný barmani a barmanky. A líbí se mi tady, že vlastně je tady tematicky udělaná nějaká soutěž a že se k tomu i oni oblíkají, že to není jenom profesionalita, ale je to opravdu i ohledně trošku toho show, přizpůsobení se tomu danému tématu. Atmosféra je úplně vynikající, sice to jsou nouzové, jak jsem slyšel, nouzové prostory, ale je krásně to tady připravený, opravdu celý tým se stará dobře jak o soutěžící, tak samozřejmě i o nás, o komisaře, a pokud bude ten zájem, tak určitě se hrozně rád v příštím roce zase dostavím. Első pillantásra úgy tűnik, hogy a szervezők kitettek magukért, egy nagyon színvonalas versenyt hoztak össze, és egy picit büszke is vagyok, hiszen a tegnapi napon a főzőversenyen a töltött káposztával első-második helyezést a mi tanulóink szerezték meg, 2 iskola, úgyhogy erre nagyon-nagyon büszke vagyok. De Vimaszombathra magánemberként elég sűrűn járok, és most főigazgatóként pedig úgy gondolom, hogy ha lehetőség lesz rá, minden egyes esztendőben eljövök, megnézem ezt a versenyt, megnézem ezt a vetélkedést, és bízom benne, hogy még több területen tudnak a tanulónk is részt venni rajta. Get up on your feet, this is a shakedown.